Zdravím všetkých chlopov tohto videa. Toto je moja nová kolobežka Awesome L1 Max. Vlastne je to vylepšená verzia. No a dneska si dáme unboxing, ako aj s minulou kolobežkou, s touto Awesome L1. Unboxing, recenzia, test. A vlastne, že či sa oplatí trošku doplatiť a mať vylepšenú verziu tejto kolobežky. Poďme na to. Toto už ťaha reálne slušne. OK, poďme si to rozbaliť. Hneď na začiatku tu máme záruku a tu škrábanec od Kocura. Tu máme používateľskú príručku, všetky info o kolobežke na rôznych jazykoch. Ďalej tu máme nabíjačku so zaujímavým mechanizmom nabíjania. To si vlastne zakrútite doľava a až tak sa vám podarí to vopchať do nabíjacieho portu. Ak by ste si chceli takúto elektrokolobežku Awesome L1 Max kúpiť, alebo že iné, tak mám pre vás 20 eurový zľavový kupón na Awesome L1 Max s týmto kódom, na Awesome DT2 Pro s týmto kódom a na Awesome L2 Dual s týmto kódom. Takže všetky linky a zľavové kódy sú v popise pod videom, no a my sa poďme vrhnúť na samotné video. Tu máme v takom peknom sačku gumové kryty šrub a matic. V druhom máme biele rukavice. Dve čierne SK pásky a 3 imbusáky. Pamätám si z minula, že najlepšie je takto si krabicu rozrezať. Vyberieme si ochranný polystyrén. Zakrútim stĺpček. Čakaj, kde mám rukavice? Kámo, ja milujem túto vôňu tých nových pneumatík, proste nového stroja. To je proste kokos. To je jeden z najlepších pocitov. Opäť je táto kolobežka super zabalená, takisto ako to bolo s Awesome L1. Ak ste nevideli minulé video s kolobežkou Awesome L1, tak vám odporúčam si to pozrieť. Tam je veľa informácií z hľadiska toho, že na čo je táto kolobežka, keď existuje babeta, pre koho sú kolobežky, prečo ju mám ja, prečo by som ju odporúčil ľuďom, čo bývajú v meste. Tu si rozbaľujem displej, svetlo. Ďalej si dáme na miesto riaditka, tak potrebujeme si odkrútiť 4 imbusové šruby na takú objímku. Kámo, nehovor mi, že som to celé zbytočne tu dával. Kámo, tento kabel má ísť takto. Mi tu zavádza. Kámo, nie. Tak nič, no, musel som to prerobiť. Máme to hotové, poďme si zakrútiť displej na 2 imbusové šruby.
ďalej svetlo, daj šrubku, joj, kocúr, kriko. Už si len dám vyššie riaditka, nech budú. No a finálna taká dizajnerská vecička, gumové kryty. 3 typy veľkosti. Ešte si ukážeme ako nabíjať. Tu vidíme to jednoducho, zakrutíme doľava a strčíme do portu. No a máme hotovo. Poďme si ešte kolobežku zapnúť, čiže podržíme tlačítko zapínania. Vyskočí nám na displeji možnosť zadať kód. Pôvodne je tam, že 4 nuly, môžeme si to zmeniť, jasne, že. Ale máme aj kartičku spolu s trojuholníkmi, pomocou ktorých si vieme kolobežku rýchlo odblokovať. Taktiež sa to dá cez mobil spraviť. Všimol som si, že ten nadpis Awesome sa svieti a dosť sa mi to páči. Ešte si ukážeme, ako rýchlo túto kolobežku zložiť. Ak potrebujete ušetriť miesto, alebo napríklad nastupujete do MHD alebo do vlaku. Tu na stĺpiku je taká žltá veľká šruba, ktorú si povolíme, kým také železné teleso nevyjde zo stĺpiku. Potiahneme tento gombík smerom k sebe, stĺpik sme povolili a takto nám padá. No a uchytíme si ho pomocou hačika pod riadidlami a o chvost kolobežky. No a tú šrubu si naspäť pre istotu zakrutíme a až teraz som si všimol, že zabudol dať preč imbusak. OK, takže máme tu obidve kolobežky. Poďme si pozrieť, že aký je medzi nimi rozdiel, takže najprv si dáme taký vzhľad, že ako vyzerá jedna, ako vyzerá druhá. Takže toto je Awesome L1 a toto je Awesome L1 Max. Vlastne toto je tá nová moja. Toto je stará. Ako som si všimol, tak vrch je úplne ten istý. Áno, tu máme L1, tu máme L1 Max. Vrch je v podstate ten istý, mám pocit. Tiež sú tu tie trojuholníky, ako bolo aj na tejto, tu je jeden. Plus ešte táto kartička, tiež tu bola kartička, mám ju doma. Hej, aj rám je ten istý, svetla, pekné lanka obalené, aby sa vlastne nepotrhali, aj tu tak vidíme. No ale keď ideme pomaličky nižšie, aj tu nižšie, tak už si môžeme všimnúť, tu dali tento detail čierny, tu je vlastne ten žltý či oranžový. Prišlo mi ináč, že tieto gumičky na tejto L1 Max sú oveľa kvalitnejšie, pretože tu, vidíte, mi už spadla, tu jedna spadla, tu aj tu spadla, tu už skoro padá. Tu mi prišlo, že sú kvalitnejšie, pretože som ich tu dal a na pohodu mi tam ťažko išli, tu tak viseli. Neviem, či som to zle tam dal, alebo jak. Takže opäť rovnako si vieme tú kolobežku dať, ju zložiť, som ukazoval. Takže najprv taký, hej, vzhľad, potom pôjdeme na tie parametre. Tu nabíjať, je to isté. Pozrite, hej. Toto je, aké je tučné. Tu na L1 sa zdá, pretože tu takto ide a potom tu je tá našľapná doska. Tu je to také, tu je vlastne oveľa väčšia batéria, oveľa výkonnejšia, aj dlhšie sa nabíja. Toto vlastne 11 hodín a toto by sa malo nabíjať 14 hodín. Hneď som si všimol, že tunak sú dosť pekné ako rebra. Neviem, či to má nejaký zmysel dizajnový, ale tunak rebra nie sú, tu možno to lepšie chladí, tú batériu. Možno to má lepšie chladenie, ale dizajnovo sa mi to páči. Plus, ešte keď si prejdeme tunak, no túto L1 Max, tak tu vidíme nadpis Awesome, ktorý sa svieti. Tam je dnu ledka, aj z tejto strany, aj z druhej strany. Tunak to tak nie je. Ona vlastne sa svieti vždy, keď máte zapnutú kolobežku. Napríklad môžeme aj teraz si zapnúť. Trojuholníček takisto, ako sa nám zaplo. Mám tu ešte ochrannú fóliu 000, ešte nič som na tejto nenajazdil. Vidíme, sa nám to svieti. Je to dosť cool takto večer ísť, takže poďme ďalej takto. Tu si ešte ukážeme, že tuto tak nie je. To je klasické proste. A je to také viac, ste si možno všimli, viac sivé než toto. Tunak to krydlo, o ktoré si tento háčik, ak si ho odhačíte, tak vlastne si ho tu dávate a potom môžete zobrať za
za tento stĺpik kolobežku a odnes preč. Tak aj tu, ale tu je to krídlo také čierne. Ale už som si všimol, že keď je tu čierna guma, tak vidno škrabance. To proste keď tu nejaký škrabanček, tak na čiernom to strašne vidno. A na tom žltom či oranžovom vlastne nevidno moc. Veľkosťou sú rovnaké, aj výškou viete nastaviť výšku rovnako aj tu. Opäť je to zadný pohon, takisto ako na L1. Pneumatiky rovnaké, 10 palcové. Opäť smerovky a opäť sú v čiernom prevedení, ale v noci vyskúšame, či tu dali silnejšie ledky. Ale keď si zapneme takto. A ináč tu na rítene nič není, to lanko. A tu dali ritenku, tak som si všimol. Tak aj zadok, tak istý, tiež tu máme na evidenčný dajaký znak. Miesto, stáde sa vrátime tunak, vidíme stojan, tu máme takto, tu hneď vidíme, tento je silnejší stojan, vlastne je tu väčšia batéria, tým pádom je aj trošku ťažšia kolobežka, stojan je tu oveľa hrubší. A mne sa páči, hneď som si to všimol, jak som to rozbaľoval, že je oveľa silnejší proste, ja takto džubnem, že počujete ten zvuk? Brutál, aj keby petardy tu odpaľujem. Hej, a rýchlo vlastne tam naskočí tunak, tu máme oveľa tenšie, také proste, hej. Tu máme také. Tu keď si dáme takto stojan dole, vlastne oveľa jemnejší je. Takže hlavný by som povedal, tam je rozdiel vo výkone. Awesome L1 Max je vlastne vylepšený model Awesome L1. Je to silnejší vlastne elektrický motor. Takže Awesome L1 má výkon 800 W, ale motor sa vie úplne do toho píku roztočiť do 1100. A tunak je pôvodne 1000 W motor a vie sa rozbehnúť do 1300 W. Takže v tom je vlastne ten najväčší rozdiel, že toto také na bežnú jazdu a toto vie vyťahnuť poriadnych aj 60 km by to mohlo ísť. No ale do kopca bude viac ťahať a proste vyšší výkon. L1 Max, ako som už hovoril, má oveľa väčšiu batériu, tak má oveľa vyšší dojazd než L1. Vlastne od cca 20 km vie dojazd mať väčší pri takých ideálnych podmienkach. Vlastne cca 90 km, tunak 70 km dojazd. Ďalej, keď sa budeme baviť o maximálke, tak L1 pôvodne výrobca udáva, že má maximálku 45 a toto má maximálku 50. Na tomto som vytiahol 50, tak na tomto by som kľudne mohol vytiahnuť 55, možno aj do 60 skúsime dole kopcom vytiahnuť. Takže L1 Max je oveľa rýchlejšia. Ďalej môžeme prejsť na nosnosť. Obidve kolobežky majú nosnosť 130 kg, takže ale táto kolobežka je o trošku ťažšia, pretože má vlastne tú väčšiu batériu, ale obidve majú nosnosť 130 kg, čiže môžete aj reálne dvaja sadnúť, ale nie je to bezpečné reálne. Keď už takto asi dajte prilby aspoň. Našľapná doska taká rovnaká, takže by ste sa mohli tu fakt dvaja zmestiť. Takže ďalej odpruženie na L1 je vlastne kývne rameno, odpruženie swing arm. Tunak je vraj duálne swing arm a nastavovacie, aj keď sa možno do toho moc nevyznám, ale mám pocit, že sú rovnaké. Výrobca udáva, že toto je oveľa pohodlnejšie sa na tomto jazdí. Vlastne L1 Max oveľa by mala byť pohodlnejšia na jazdu v teréne. Takže ďalšie funkcie, ktoré vás možno budú zaujímať, tak obidve kolobežky majú ten istý LCD display, majú e-ABS, čo sa pravdepodobne rozšifruje ako elektrické ABS, čo jedna, čo druhá, kotúčové brzdy, predná, zadná, 10-palcové bezdušové pneumatiky, skladací rám, to som už hovoril, už ukazoval, ako sa vlastne skladá, rozkladá. Rám je vyhotovený z ocele, svetla, samozrejme ledky, v našom prípade z L1 Max aj tunak ledka, aj zozadu vlastne. Celková kolobežka má vodotesnosť IP54, takže ju môžete v kľude umývať s vodičkou. No a dáme si také zhrnutie vlastne, že ktorú si vybrať. Takže vyber si L1, ak chceš lacnejšiu vlastne kolobežku. L1 Max je cca o 160 € drahšia, takže si už vyberte vlastne, že či sa pre vás to oplatí vlastne doložiť, aby mať výkonnejšiu kolobežku. Takže kúp si L1 klasickú, ak chceš lacnejšiu kolobežku, ušetriť vlastne tých 130-160 € cca, mať výborný výkon pre klasickú bežnú jazdu po meste, nižšiu hmotnosť a kratší čas nabíjania. A vyber si L1 Max, keď chceš vyšší výkon, väčší adrenalín, dá sa povedať, vyššiu rýchlosť, väčší dojazd, lepšie odpruženie na dlhšie jazdy alebo nejaký taký kopcovitý terén, nejaký offroad. Takže to je už na vás, že ako si vyberiete.
Bro. No, takže poďme si aj otestovať Awesome L1 Max. Máme super počasie, máme teplo, aj keď máme že december. To som si dal takto GoPročku, už tu je diera. Ale aj tak na rýchlosti je dosť zima, tak si dám rukavičky. Takže otestujeme, či sa oplatí trošku viac zaplatiť, doplatiť a mať vylepšenú verziu. Zapneme tak. No takže toto je Eko, hej. Ideme miernym dole kopcom. Máme Eko maximálka 24 a maximálka na Eko L1 bola. Ok, takže ideme. Máme Eko režim a na Eko maximálna 20, jo. Dobre, nebudeme týrať, dáme plusko, máme sport. Dáme si, máme 30, ty kokos na sporte, 39. No, 39. Nebudeme ísť do plata, nech máme kolbežku peknú. Takže sport bolo dajak 40, hej, na L1 Max a na L1 bolo... Dobre, máme sport a to nám už ide, neviem koľko, 33? Hej, teraz ideme trošku hore kopcom, dáme si plusko, máme race. Ťahá ma dozadu. Tu máme race a tu máme trošku vybitú kolobežku do frasa. No a dáme race dole kopcom, hej. Chlope, tak toto ja cítim, to oveľa rýchlejšie ideš. To jedna mňa to zrazí autobus, počkej. Tak čo? 52 na pohodu. Opäť poďme maximálku. Tunek nám to šlo dole kopcom 53, ale normálne celú bradu mám studenú jak pes, strašne fúka, čiže kľudne tam pripočítajme tie 2-3 km. A tu máme že maximálku 56, tak to chill. 44, dobro 46 máme, 47 už, sme vyššie, 48. Musíme tu dole kopcom. Tu nám spravili konečne asfaltku. Tak čo? Lope, 54, 57, 57, ty kokos. 57, 58, lope, tak čo si crazy? Fúha. Chlopy, ako ona toto kolobežka je drahšia, ťaha slušne. Toto už ťaha reálne slušne. Ak sa nevyznáte v babetách, v nejakých motorkách a vlastne to nechcete opravovať, tak za mňa je kolobežka akurát pre vás proste. Toto je už reálne slušne. Teraz som išiel dole kopcom, nám tu spravili krásnu asfaltku. Akože brutál, som išiel skoro 60, to už máme viac ako babeta 210. Takže poďme ešte raz dole. Full plyn, celý čas budem držať takto. Celý čas budem držať. A brzdy som sa nezabil, ste si všimli? Brzdy som sa tu nezabil. Aj keď vidíte trošku už taká hlina, trošku už tam je piesok. Terén zvláda, neospadli mi kolesa a keď ste dieťa, sa bojíte, že táto kolobežka bude na vás veľká. Tu je ten háčik, si ho odhačíte, jak to hovorím. Potiahnete hore, buď dole, si to vlastne nastavujete podľa svojej výšky. To je mi zas do blata som vstúpil, super, ty kokos. Umýte topánky. Kľudne aj offroadík, boom, cez blato.